Hungaroring je okruh so stredne rýchlymi a pomalými zákrutami, čoho následkom je pretáčanie pneumatík pri akcelerácii a tiež ich zablokovanie pri brzdení. To je potom príčinou vyšších teplôt behúňa pneumatiky. Zatáčky číslo 6 a 11. Po výjazde zo šikany auto radí až na 6. rýchlostný stupeň a dosahuje rýchlosť 170 km za hodinu, než vojde do sekcie rýchlo po sebe nasledujúcich zákrut. Jazdci musia držať ideálnu stopu a nevychádzať z pogumovanej časti dráhy v snahe udržať maximálnu prilnavosť. Kľúčová je stabilita prednej časti auta a v tom hrajú predné pneumatiky rozhodujúcu úlohu. Zatáčka číslo 14. Piloti brzdia čo najneskôr a je na ľavej prednej pneumatike, aby dokázala udržať kombináciu priečného a pozdĺžneho preťaženia, ktoré zaťažuje konštrukciu pneumatiky veľkými množstvami energie. 180-stupňový profil zákruty v kombinácii so stúpaním vyžaduje veľký uhol zatáčania za dlhší čas, čo podrobí testu najmä vonkajšiu časť behúňa pneumatiky, ktorá sa v tomto momente extrémne zahrieva. Hrboly, vysoké teploty a klský povrch Pirelli privezie mäkkú a strednú kombináciu pneumatík, čím sa zaistí potrebná prilnavosť a bezpečnosť pri jazde na náročnom okruhu Hungaroring.